Pozvanie prijala prednostka obvodného úradu Mária Jakubová a členka mestského zastupiteľstva a súčasne aj riaditeľka tunajšej knižnice Emilia Antonínová. Predstaviť aj dve ženy, ktoré napriek všetkým svojim povinnostiam, ktoré majú, rozhodli sa poslúžiť spoločenstvu ľuďom aj ako političky. Mojou túžbou bolo presadzovať kresťanskú politiku v štáte, niekde v politike, kresťanské princípy, nie do politiky. A aj preto som sa rozhodla prijať funkciu prednosti obvodného úradu, čo nebolo pre mňa veľmi ľahkým rozhodnutím, pretože mojim povolaním, že si veľmi dobre viete, je povolanie učiteľky. Ako členka mestského zastupiteľstva rozhodujete o základných otázkach mesta. Čo pre vás znamená vaša práca? Ja priamo nerozhodujem. Ja som súčasťou tímu, ktorý rozhoduje. Jeden hlas nič neurobí v tom mestskom parlamente. Pre myšlienku, ktorú treba presadiť, treba získať viacerých ľudí. Ja mám svoje to najpodstatnejšie pôsobenie práve v kultúrnej oblasti a snažím sa, aby v tejto kultúrnej oblasti boli prijímané rozumné rozhodnutia. Aby ľudia, ktorí žijú vo Vranove, mali nielen pracovné možnosti, aby mali nielen možnosť duchovného rozvoja, ale aby mali možnosť aj toho duševného rozvoja. To znamená, aby mali možnosť aj tej kultúry, ktorú potrebujeme pre svoj život. Európska únia už polstoročia zabezpečuje hospodárske, ale taktiež aj politické partnerstvo členských štátov. Čo pokladáte za najväčší úspech tohto spoločenstva a práve naopak najväčší problém? Tak ja sa necítim nejaký expert na európske problémy. Myslím si, že sú ľudia, ktorí sa vedia k tomu fundovanejšie vyjadriť. Ja skôr cítim, že naozaj tá Európska únia je spoločenstvom, ktoré sa odráža, ktoré sa dotýka života každého jedného občana. Nemôžeme ako hodnotiť alebo odsudzovať jednotlivé kroky. Myslím si, že ide o spoločné dobro. Ja v tom vidím, že ide o spoločné dobro a že tie kroky, ktoré sú robené, by mali byť na prospech a rozvoj každého toho členského štátu a každého obyvateľa aj nášho štátu alebo nášho mesta. Takže ja to vnímam, že tie rozhodnutia sú pozitívne a mali by nás posúvať k tej vyššej kvalite života. Čo si myslíte o zapájaní mladých ľudí do Európskeho parlamentu? Myslíte si, že mladí ľudia majú miesto v Európskom parlamente? Určite. Ja som mala možnosť byť v Bruseli. Videla som, akých máme šikovných mladých ľudí a som 100% presvedčená, že patria do Európskeho parlamentu. A veľmi by som želala, aby každý mladý človek navštívil parlament, aby videl, ako pracuje parlament a aby si uvedomil aj tú zodpovednosť. Veľmi si prajem, aby sa vám podarilo dostať do Štrasburgu, zažiť tú prítomnosť v parlamente a tým si ešte viac uvedomíte, ako to funguje a aké sú tie dôležité kroky, a možno, že potom to prenesiete všetky tie skúsenosti aj do života nášho mesta.